Vítame vás pri sledovaní videa My diskutujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. Pohodlie a rýchlosť nakupovania cez e-shopy idú ruka v ruke s nástrahami online priestoru. Podvodníci nespia a neustále prichádzajú s kreatívnymi riešeniami. A priznajme sa, obeťou sa môže stať každý z nás. Bezpečný nákup na internete pritom nie je žiadna veda. Či už ste začiatočník alebo skúsený kupujúci, nechajte si poradiť od našich hostí, ktorí vo svojom biznise prinášajú kreatívne riešenia, ktoré robia nákup nielen bezpečným a rýchlým, ale kladú aj dôraz na ochranu zdravia. Na tému bezpečný nákup na internete budem dnes diskutovať s mojimi hostiami, ktorými sú pani Karin Milková zo spoločnosti TrustPay. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Ondřej Čech zo spoločnosti Glami. Dobrý deň. Krásny dobrý deň. A mojím posledným hostom je pán Alexander Jančo zo spoločnosti Paketa. Dobrý deň, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, pozdravím divákov. Pani Milková, začnem teda vami ako dámov. Prvou, keďže sa budeme baviť hlavne o tom online priestore, tak by ma najprv zaujímalo teda, že čomu sa venuje vaša spoločnosť, koľko ste na trhu a možno aj taký krátky ten stručný sumár vašej spoločnosti, čo máte za sebou. Nech sa páči. Na trhu ako spoločnosť pôsobíme lokálne a popri tom máme aj medzinárodný dosah, je to už konkrétne od roku 2009. A našou hlavnou službou je poskytovanie online príjmania platie prostredníctvom bezpečnej platobnej brány. A teda tým pádom podporujeme aj najznámejšie značky kariet, ako je Visa a Mastercard, a taktiež instantné bankové prevody, či už od českých alebo slovenských bank. Okrem týchto služieb sa venujeme aj procesovaniu kariet pre lokálnu sieť bankomatov, a máme menší projekt na Cypre, kde partnerovi pomáhame s pokrytím platieb u lokálnych obchodníkov cez fyzické tzv. Postterminály. Čiže takto by som asi zhrnula takéto naše hlavné pôsobenie. A my sa o chvíľočku dostaneme ďalej. Ja by som teraz prešiel, pán Jančo, k vám. Ako som spomínal, ste teda zástupca spoločnosti Paketa, ale asi veľmi aktuálna informácia je, že predtým ste sa volali zásielkovňa. To je vlastne pojem, ktorý každý z nás na Slovensku pozná. Takže mohli by ste nám troška bližšie aj priblížiť, čo je za touto veľkou zmenou? Áno, je to čerstvá informácia, oznamovali sme to 30.6. a teda rebranding začíname na Slovensku od 1.7. No, za tou zmenou je veľmi jednoduchá vec. Doteraz sme pôsobili na Slovensku ako lokálna značka, ale tým, že už od svojho začiatku sa snažíme stavať medzinárodnú firmu, tak plynulo sme prešli už k cieľu, ktorý sme si dali dávnejšie, pôsobiť ako medzinárodná značka na každom jednom trhu, kde pôsobíme. Čiže keď to len tak poviem za celú našu skupinu, na každom jednom trhu aktuálne okrem Českej republiky prebieha alebo bude prebiehať rebranding z lokálnej značky na tú medzinárodnú. Čiže našim cieľom je, aby sme boli rozpoznateľní v každej krajine pod jednou silnou značkou medzinárodnou. A čo môžu zákazníci očakávať od tejto zmeny? Uh-huh. Asi aj isto, možno aj vy sami predpokladáte, že možno nejaké obavy predsa len budú mať, že sa mení niečo, čo je zaužívané, čo oni poznajú. Samozrejme. Pre zákazníkov sa nemení absolútne nič. Meníme, ako som povedal, len značku, čiže zákazník nás bude len vnímať cez inú značku, samozrejme. Máme z toho veľké obavy, ale máme pripravené investície do marketingu, aby sme oznámili zákazníkom, že pre nich sa nič nezmenilo a že teda zásielku nejakú poznali doteraz, tak už budú poznať naďalej len pod inou značkou. Čiže máme obavy, ale samozrejme máme ich vyriešené cez marketingové kanály, ktoré spúšťame a budeme aktívne komunikovať tento rebranding. Pán Čech, teraz otázka aktuálne na vás. Tie online platby alebo tie nákupy cez e-shopy teda sú takou hlavnou témou, hlavne tých posledných 12 až 16 mesiacov, kedy vypukla pandémia. Ako vy na stránke Glami.sk nejakým spôsobom sledujete tieto trendy a štatistiky? Zmenilo sa niečo? Zaznamenali ste nejaké vyššie objemy nákupov alebo nejakú zmenu správania zákazníkov za to posledné obdobie?
Tenhle trend jsme zaznamenali. Já můžu prezentovat statistiky našeho Fashion Researche za rok 2020. A z něj vyplývá, že na Slovensku narostlo e-commerce o 27% a naopak celé fashion odvětví pokleslo o 7%. A předpokládáme nárůst fashion e-commerce pro rok 2021 o 22%. A můžu zmínit, že nejnakupovanější kousky za rok 2020 byly kromě obligátních roušek také teplákové soustavy, soupravy a župany. A to je asi všechno, co bych mohl zmínit. A toto je mimochodem možné aj u nás, že všimli sme si práve pokles v nákupoch spoločenského oblečenia, zatiaľ čo práve nákupy outdoorového alebo prípadne takéhoto domáceho oblečenia veľmi stúpli. A pani Milková, nadviažem teda na vás. Je to podľa vás tento nárast nákupov cez e-shop, je to nejaká spontánna zmena, alebo je to nejaká nútená zmena tých zákazníkov? Ako sa na to pozeráte vy? Samozrejme, ak sa bavíme o týchto konkrétnych kategóriách, čo spomenul aj pán Čech, bolo to ovplyvnené práve pandémiou COVID-19, ale celkovo si myslíme, že pandemická situácia nebola nejakou revolúciou v online nakupovaní, len teda urýchlila tie trendy, ktoré už sledujeme dlhodobejšie, a práve tie teda dosiahli o mnoho rýchlejší nástup, ako by tomu možno bolo za normálnych okolností. Ale celkovo zo všeobecných dát vyplýva, že za rok 2020 70% internetových používateľov urobilo online nákup v nejakom bode. A celkovo online obchod v Európe bol ešte pred pandémiou v roku 2019 na úrovni 640 miliard eur, zatiaľ čo už v polke roku 2020 vidíme, že teda už sa to šplhá do úrovne 720 miliard eur. Čo teda samozrejme znamená, že teda ak si to porovnáte, tak určite ten rok 2020 už bude na tom o mnoho lepšie, čo sa týka online nakupovania. A taktiež vnímame možno, že východná časť Európy rastie o niečo rýchlejšie ako západná v tomto online nakupovacom trende, ale môže to byť spôsobené aj tým, že teda západná Európa, tam už boli online nákupy, či už kartou alebo inými platobnými metodami o mnoho frekventovanejšie aj pred pandémiou, zatiaľ čo vo východnej časti Európy si mnohí užívatelia len teda z tohto dôvodu práve zvykali na istú formu online nakupovania, čo už sa týka tých pravidelných životných potrieb, základných, alebo teda aj nejakého doplnkového tovaru. A teda dosť predpokladáme, že ten náraz online predaja bude pokračovať v priebehu nasledujúceho obdobia, aj napriek tomu, že s pandémiou sa to už, dúfajme, upokojí a všetko vráti do normálu, ale tým, že používatelia už sú veľmi zvyknutí práve na to, že všetko si nakúpia pohodlne, jednoducho online, tak predpokladáme, že mnohí z nich sa už jednoducho nebudú chcieť vrátiť k tomu starému spôsobu nakupovania a radšej uprednostnia to, na čo si zvykli za posledné obdobie. A tým pádom samozrejme aj internetoví obchodníci si veľmi sledujú také tie trendy, že nakoľko je nákup pre používateľa pohodlný. Že teda samozrejme, že trend ide tým smerom, aby online nakupujúci vedeli nákupy čo najrýchlejšie, metódou, ktorá im najviac vyhovuje, a samozrejme, aby celý nákupný proces bol čo najviac plynulý a nikde sa to nezasekávalo. Ešte by som sa vás veľmi rád spýtal, či boli vôbec aj firmy pripravené na zvýšený počet online platie, pretože vieme, že sú tu ešte také tie isté tradície, že radi chodíme do tých tradičných kamenných obchodov, platíme hotovosťou. Ako to teda bolo pred tým rokom a pol? No jasné. Pred tým rokom, teda povedzme pred pandémiou, to samozrejme bolo tak, že mnohí obchodníci nemali nastavené e-shopy a predávali iba teda formou fyzických prevádzok, ale stále si myslím, že to prispôsobenie predaju online bolo celkom fajn, pretože keď si to tak zoberiete, dnes už je veľmi veľa predpripravených riešení, ktoré napríklad ponúkame aj my, čo sa týka už nejakých tých hotových integrovaných pluginov, ktoré si obchodník len nahodí na web stránku a jeho zákazníci vedia veľmi rýchlo začať platiť online, aj keď možno deň, dva predtým nič také ešte nemal k dispozícii.
Ale samozrejme niektorí obchodníci aj išli aj inou cestou, napríklad či už nejakou formou výdaja objednávok cez telefón, alebo si iba pripravili jednoduchú stránku, kde napríklad aj my sme zareagovali na tento dopyt na trhu, že obchodníci neboli ešte pripravení si naintegrovať platobnú bránu a možno eventuálne nemali na to zdroje práve vtedy vyčlenené, tak napríklad ponúkli sme im aj metódu platobného linku, čo vlastne znamenalo, že obchodník si vedel v našom prostredí vygenerovať link, ktorý zákazníkovi vedel poslať napríklad aj cez SMS-ku alebo e-mailom a práve cez tento link sa vedel koncový zákazník veľmi ľahko si iba kliknúť a už ho to vyhodilo na platobnej stránke, kde si len vybral svoju obľúbenú platobnú metódu, či už teda platbu kartou alebo prevodom a prostredníctvom nej vedel zaplatiť. Jasne, samozrejme všeobecne to hodnotím veľmi pozitívne, že teda obchodníci zvládli prechod celkom rýchlo. To je dobre, my sa ešte samotnej tej platobnej bráne a tým spôsobom platenia dostaneme. Pán Jančo, takisto vás sa určite musela toto obdobie pandémie výrazne dotknúť počas toho uplynulého roka. Čo sa dialo vo vašej firme počas tohto obdobia? Z začiatku to bolo náročné, keď sa vrátim retrospektívne do marca roku 2020, lebo ten náš najvýznamnejší produkt, určite na výdaje miesta, nám troška zamávala s ním teda vláda, kedy oznámila protipandemické opatrenia. Teda na Slovensku sme žili, keď to porovnám len s Českom, v takom väčšom strachu a boli sme oveľa opatrnejší. Dodržiavali sme výrazne lepšie opatrenia, ktoré boli, a z toho sa stalo, že keď sme mali v marci 1100 prevádzok, ktoré vydávali zásilky pre nás, tak keď sa oznámili 15. marca nové vládne opatrenia, tak sme mali len 150 výdajných miest, že samozrejme museli sme edukovať našich partnerov, že môžu mať otvorené, že súčasťou poštovej služby a teda môžu naďalej vydávať zásilky a aspoň takto môžu prežiť to nejaké obdobie, počas ktorého oni zo svojej podstaty nemohli fungovať. Čiže v začiatku to bolo pre nás veľmi náročné, ale ako spomínali kolegovia, tak ten rast, ktorý sme zaznamenali oproti bežnému rastu, bol na úrovni 20-40%. Samozrejme, záleží na odvetví. Určite je to veľmi jednoduché. To, čo sme nemohli nakupovať offline, teda v kamenných prevádzkach, sa nakupovalo online. Čiže určite to bolo oblečenie, určite to boli lieky v nejakej forme, teda doplnky hlavne na úrovni vitamínov, ktoré zaznamenalo ako veľký nárast predajúc z internet a samozrejme všetky, len to zhrniem, že všetky veci, ktoré sa nedali nakupovať online, či pardon, offline, tak sa nakupovali online. A samozrejme, čo ešte musím podotknúť, tak určite potraviny na Slovensku ešte nemáme veľmi rozvinuté nakupovanie potravín. Oproti Čechám, samozrejme, sme ešte v tomto 2-3 roky dozadu. Funguje to viac menej v Bratislave, ale tu tiež zaznamenáme veľký nárast dopytu aj po tomto segmente. Čiže keď to spremerujem, 20-40% nárast oproti štandardnému nárastu, ten štandardný nárast sa na Slovensku pohybuje z roka na rok rastu e-commerce na úrovni 15-20% a toto bolo on top, čiže niečo navrch, čo spôsobila pandémia. A teda, jak sa hovorí takým polžartom, že nič nepomohlo e-commerce lepšie ako koronavírus. Takže je to pravda, nechcem to zľahčovať, ale toto urýchlilo ľudí, alebo teda návyky ľudí, aby nakúpil na internete. Z mnoho prieskum vyplynulo, ktoré sme si robili tento rok, že až 40% internetovej populácie, a teda internetová populácia je všetci ľudia nad 15 rokov, tak 40% z nich uviedlo, že nakupovanie na internete je lepšie ako nakupovanie v bežných kamenných prevádzkach. A je to veľmi jednoduché, lebo na internete máte širšiu ponuku produktov, ako máte v kamenej prevádzke a určite si viete porovnať aj ceny, za aké to viete nakúpiť. Čiže ja si myslím, že sa len plynulejšie dostávame a rýchlejšie vďaka pandémii, ktorá tu je ešte stále a ešte tu bude s nami nejaký určite rok, tak len sa zakceleruje to, čo sa už deje na západe. Lebo keď sa dostaneme ešte k nejakým pár štatistikám, tak zhruba ten podiel nákupu na e-tail, čiže v e-commerce a ten podiel, ktorý sa nakupuje v
kamenných prevádzkach, tak na Slovensku to je na úrovni 15-20%. Presné čísla úplne nevieme, ale je to ten odhad na úrovni 15-20%. Kdežto na západných trhoch je to už niečo cez 30%, čiže sú na úrovni dvojnásobkoch, čiže niekde je to aj viacej. Čiže... A tu ma práve napadla otázka, ako do toho skočím, že čo by práve mohlo navýšiť tie čísla u nás, aby sme sa možno dostali pomaličky na ten... na tie úrovne západných trhov? Samozrejme, je to kvalita služieb a produktov, ktoré ponúkajú ten internetový obchod. Samozrejme, potom je aj rýchlosť doručenia, lebo samozrejme, časť vecí, ktoré nakupujeme, tak chceme mať ideálne na druhý deň, prípadne v ten deň, čiže toto je tiež veľmi zásadná vec. No a potom je veľmi zásadné, aby ľudia sa naučili nakupovať na internete a mali voči tomu dôveru, lebo samozrejme, ako vy ste aj spomenul na začiatku, tým, že je to segment, ktorý rastovie a ktorý sa presúva, ja to odhadujem, že určite do budúcna budeme nakupovať aj viac ako 50% tovarov a služieb na internete a zvyšok budeme nakupovať, tak nazvem to takým spontánnym nákupom, prirodzene v rámci takého sociálneho uplatnenia, že teda ideme si urobiť nejakú radosť a nakúpime niečo si v kamenných prevádzkach, keď niečo potrebujeme, alebo len tak pre radosť. No ale vráť sa k tomu, čo som chcel povedať, že čo to spôsobí, že čo bude ten urýchlovač, tak že ľudia sa naučia rozoznávať tých podvodníkov a nepodvodníkov a teda na to sme tu aj my, partneri, ktorí sme tu pripojení, alebo ešte ďalšia časť, aby sme vysvetľovali, aby sme edukovali ten trh, že komu veriť, komu neveriť. Všeobecné pravidlo platí, že zákazník, ktorý nákupí v rámci Európskej únie tovar na internete, ho môže vrátiť do 14 dní. Len samozrejme, niekedy ho neviete vrátiť, lebo to tam nie je uvedené, kde ho máte vrátiť, prípadne to musíte vrátiť niekde do ďalekého zahraničia na vlastné náklady, kedy vlastne sa vám to ani neoplatí vrátiť, čiže je nutné zisťovať, kde nakupujeme. Čiže... My sa k tomu ešte samozrejme počas relácie dostali. Vo svojej podstate sme ukončili taký ten prvý všeobecný blok a môžeme sa teda pustiť už do tých praktických vecí. Pán Čech, teraz otázka na vás. Glamieska je naozaj veľký modný vyhľadávač. Vy združujete naozaj aj obrovské množstvo e-shopov, preto možno taká tá prvá otázka do problematiky. Ako sa vy teda staráte o bezpečnosť kupujúcich? Máte na to nejaké pravidlá, nejaký kódex? Protože jako vyhledávač módy naše uživatele posíláme do internetových obchodů, kde proběhne samotný nákup, tak se jednoduše snažíme o to, aby žádný podvodný e-shop na Glamie jednoduše nebyl. A zapojené obchody pravidelně kontrolujeme, ať už automaticky nebo manuálně naším business development oddělením. A pokud se o podvodném chování jakéhokoliv e-shopu dozvíme, tak s e-shopem ihned ukončujeme spolupráci a leckdy zvažujeme i prípadné ďalšie právne kroky. Mňa by teda veľmi zaujímalo, že podľa akých kritérií si vyberáte tie spomínané e-shopy, ktoré vy združujete. Ako to vlastne prebieha, kým možno nejaký e-shop zaradíte do svojej ponuky? Ako to prebieha? Tak ja bych chtěl říct, že své partnery si pečlivě vybíráme. Přestože se na Glamy může zaregistrovat úplně každý obchod, tak do aktivního režimu se dostanou pouze ověřené e-shopy. Pro kontrolu spolehlivosti a bezpečnosti používá naše business development oddělení interní checklist pravidel, který samozřejmě nezveřejňujeme, který musí každý e-shop splňovat. Dále používáme mystery shopping. V neposlední řadě se o nepoctivém obchodu dozvíme také z našeho programu Glamy Top, kde zákazníkovi po nákupu odešleme dotazník spokojenosti, kde on svůj nákup hodnotí a říká svoji spokojenost s tím e-shopem. Možno ešte, ak by sme sa do tejto témy troška hlbšie ponorili, koľko vám napríklad možno trvá, kým odhalíte nejaký pochybný e-shop? Respektíve, mali ste už takúto skúsenosť na stránke Glamieska? Sú to nižší jednotky, ne procent, nižší jednotky. Vy ste aj načetli jednu otázku, ktorú som sa vás chcel síce spýtať neskôr, ale využijem tú príležitosť. Práve v rámci toho bezpečného nakupovania je veľmi dôležité poznať práve názor tých konečných kupujúcich. Akým spôsobom napríklad u vás prebieha tá komunikácia so zákazníkmi? Akým spôsobom napríklad možno implementujete tie poznatky potom, ktoré získate priamo od nich v rámci témy bezpečný nákup?
tak my pravidelně žádáme naše uživatele o feedback, ať už pomocí našeho fashion researche, kde pravidelně sledujeme fashion e-commerce scénu. Máme také Facebook skupinu, kde se ptáme našich věrných zákazníků na jejich user experience jak na Glammy, anebo na největších e-shopech. A hlavně je to náš program Glammy Top, kde se ptáme našich zákazníků. A velmi často provádíme uživatelské testování a veškeré poznatky hned implementujeme, abychom uživatelům poskytli maximální uživatelský zážitek, asi jako každý větší e-commerce projekt. Možno sa spýtam, dozvedeli ste sa ešte v rámci toho feedbacku od tých zákazníkov niečo z vášho pohľadu také kľúčové pre prevratné, čo ste možno ani vy sami v tej firme netušili v rámci bezpečného nakupovania? Môžu vás poprosiť ešte o zopakovanie otázky? Áno, pýtal som sa, či ste v rámci toho feedbacku s tými svojimi zákazníkmi, či ste sa dozvedeli v rámci tejto témy bezpečný nákup niečo také kľúčové, prevratné, čo ste možno ani vy v tej firme netušili, že by to tak mohlo byť, alebo že by si to tak zákazníci mysleli, či bolo niečo také, čo vás naozaj prekvapilo? Musím sa priznať, že ani vlastne ne. Ten jakoby fashion e-commerce není až zase tak... jakoby nevybočuje z ostatního e-commerce, takže vlastně nic zásadního jsme se nedozvěděli ohledně bezpečnosti. Tak asi viete veľmi dobre čítať myšlienky zákazníkov, to je naozaj kľúčové. Pani Milková, prejdem opäť k vám. Už ste viackrát aj spomenuli to slovné spojenie platobná brána, cez ktoré sa vlastne uskutočňujú platby. Čo si má pod tým bežný človek predstaviť? Čo to je? Ako to vlastne funguje? Pod platobnou bránou by si možno tak bežný používateľ mal predstaviť najmä to, že ju prevádzkuje licencovaná finančná inštitúcia. Samozrejme, je to nejaké zabezpečené prostredie, cez ktoré každý online obchodník môže zbierať peniaze od svojich koncových zákazníkov cez rôzne platobné metódy. A následne my, teda ako licencovaná platobná inštitúcia, tieto prostriedky na istý časový a zasielame obchodníkovi. Celý proces nákupu práve cez platobnú bránu prebieha v zabezpečenom prostredí, čiže jedná sa samozrejme o vysoko bezpečný proces pre koncových užívateľov. A možno z hľadiska obchodníka tento pojem, alebo teda význam tohto slova, zahŕňa aj to, že obchodník si obvykle práve platobnú bránu integruje na svoj e-shop, či už prostredníctvom predpripravených riešení, o ktorých sme sa rozprávali, alebo s pomocou svojich interných IT zdrojov. A taktiež potom z pohľadu toho koncového zákazníka, keď už zákazník príde na e-shop, alebo teda už uskutočňuje nákup, tak po potvrdení svojej objednávky a výbere obľúbenej alebo teda preferovanej platobnej metódy, si iba štandardne buď zadáva údaje, dajme tomu zo svojej karty, ak si teda vyberie platbu kartou, alebo iba potvrdzuje objednávku, respektíve je presmerovaný do zabezpečeného prostredia svojej banky. Ak si napríklad vyberie instantné prevody cez niektorú z lokálnych bank na Slovensku. Veľa ľudí práve sa bojí platiť celkovo cez internet. Je to pre nich taký veľký strašiak. Možno aj preto využíme ešte takú túto chvíľu a skúsme ešte možno im trošička aj tak ich viac uistiť, že je to bezpečné. Určite by sa vás možno každý bežný človek, ktorý chce platiť cez internet, opýtal otázku, že či je platobná brána bezpečná z hľadiska zneužitia alebo úniku identifikátorov karty alebo nejakých osobných údajov. Keďže lokálne, či už v Čechách alebo na Slovensku, ideme skôr smerom, že kartové údaje, ako som už aj okrajovo spomenula, sú zadávané priamo do zabezpečených prostredí platobnej brány, tak tam ide o to, že proces funguje tak, že obchodník sa nikdy ani ku kartovým dátam nedostane. Tým pádom tie sú posielané na základe nejakého zabezpečeného protokolu a tým, že obchodník k nim nemá prístup, tak úniky akýchkoľvek osobných dát používateľa sú naozaj veľmi vzácne, takmer až nemožné tým, že teda zákazník ide práve cez tú zabezpečenú platobnú stránku.
A samozrejme, nejaké úniky kartových údajov v posledných rokoch skôr nastali v rámci európskeho prostredia tam, kde si kartové dáta spravuje obchodník ešte v nejakom bode, kým ich posiela svojmu platobnému, teda svojmu poskytovateľovi platobných služieb. Čiže áno, určite je o mnoho bezpečnejšie platiť práve v zabezpečenom prostredí svojej platobnej brány. A pre obchodníka, aké najväčšie výhody možno prináša samotná platobná brána? Prečo by sa mal rozhodnúť si ju implementovať na svojom e-shope? Ide tam samozrejme najmä o pohodlie koncového zákazníka, že ako náhle zákazník na e-shope nenachádza viacero platobných riešení, napríklad už len platbu kartou, prevodom, prípadne nejakú inú obľúbenú platobnú metódu, ktorá obsahovo je zahrnutá práve v platobnej bráne, tak častokrát si povie, že radšej sa ide poobhliadať po niečom inom, že teda, že kde vie zaplatiť rýchlejšie a praktickejšie. Čiže áno, toto by som považovala za jednu z hlavných výhod. A taktiež áno, v dnešnom online svete, čo sa týka napríklad nášho poskytovania služieb, tak všetko, tým, že obchodník má všetko online na jednom mieste, v jednom ekosystéme, ktorý sa nazýva obchodnícky portál, tak je pre ňoho vždy veľmi jednoduché sledovať si všetky svoje prichádzajúce platby v reálnom čase. Nemá problémy s tým, že by mal čakať na nejaké potvrdenia, dajme tomu pri tradičných bankových prevodoch, že teda, že pár dní to trvá, kým vôbec obchodník si je istý, že nejaké peňažné prostriedky mu prišli na účet. Čiže toto by som samozrejme tiež považovala za veľkú devízu, najmä z pohľadu obchodníka. Že všetko sa urýchli, či už zo strany zákazníka pri procese platby, ale aj pre obchodníka samotného. Teraz sa spýtam ako bežný radový človek, ako záujemca, ktorý chce ísť nakupovať cez e-shop, ktorý má vyslovene platobnú bránu. Ako zistím, či ju ten e-shop má? Prepačte, mohli by ste zopakovať druhú časť otázky? Áno, hovorím, že teraz sa pýtam ako bežný človek, ako návštevník, ktorý chce ísť nakupovať cez e-shop, napríklad, ktorý má vyslovene platobnú bránu. Ako napríklad zistím, či ten e-shop má tú platobnú bránu? Je to niekde uvedené na stránke, alebo je niekde nejaký zoznam? Veľmi záleží od obchodníka. Niektorí obchodníci si aj priamo v petičke stránky uvádzajú, že aké platobné možnosti sú k dispozícii. U niektorých sa o tom dozviete priamo v košiku, keď už teda prídete na výber platobných metód. Čiže toto veľmi záleží prípad od prípadu. Ale určite používateľ sa skôr či neskôr dozvie, teda, že či má použiť nejaký spôsob offline platby, ako je napríklad prevod na účet mimo online prostredia, alebo že či teda ten daný obchodník má aj možnosť online platieb. Jasne. Pán Čech, všimol som si, že vy ste často prikyvovali tak súhlasne. Vy ste tiež taký fanúšik platobnej brány? Využívate ju možno aj vy pri svojich nákupoch? Ja som veľký fanúšik platebných brán, pretože je to vlastne nejjednodušší spôsob platby. Tá platba je bezpečná, presne jak bolo zmíneno. Na vás mám samozrejme ešte ďalšiu otázku v rámci bezpečnosti. Často asi aj viete, že formou rôznych phishingových útokov prichádzajú ľuďom e-maily, ktoré sa tvária ako nejaký originálny portál. Vy potom niekde kliknete a už keď si nedávate pozor, tak naozaj buď prídete o peniaze alebo o ďalšie veci. Toto máte nejako vo svojej spoločnosti ošetrené, aby sa to napríklad nestávalo, alebo aby ten človek vedel identifikovať, že aha, tak toto nie je e-mail alebo nejaká ponuka z Glamieska? Tak samozřejmě ideálně takový podvodný e-shop by na Glamy být vůbec neměl. Tyto nepoctivé e-shopy nebo i součástí těch e-mailů bývají snahy zaujmout zákazníka podezřele nízkou cenou, velkou slevou nebo často podivným designem. A fashion e-commerce vlastně není asi typickou obětí phishingu, jako třeba platební brána nebo služby, kde přímo dochází k té transakci, ale dokázal bych si představit, kdyby útočník lákal zákazníky na nějakém e-shopu, který by vypadal například podobně jako Zalando, umožňoval by pouze platbu kartou, svoje zboží by zákazník samozřejmě nikdy nedostal, tak v tom případě je potřeba se před zaplacením objednávky ujistit, že se nacházíme na té doméně,
na které bychom očekávali, že budeme a nebudeme třeba na doméně zalan.do. A ve velké části, nebo vlastně často tyto útoky, nebo tyto snahy o útok odhalí už samotné prohlížeče a varují vás, že se snažíte přistoupit na stránku, která není bezpečná na základě toho, že už mnoho uživatelů vlastně řeklo, že tato stránka se snaží o phishing. A takové základní pravidlo, že vždycky, když se vám ten nákup zdá podezřelý, tak není nic jednoduššího, než tu stránku opustit a to zboží si koupit jinde. Jasné, možno vás ešte doplním, častokrát už aj samotné antivírusy v počítačoch dokážu takéto podvodné veci odhaliť. Pán Jančo, presuniem sa opäť k vám, keďže sa bavíme o tých platbách, o platobnej bráne. Takže keď sa rozhodnem, že mi teda niečo prinesie firma Paketa, akým spôsobom môžem zaplatiť vám? U nás môžete zaplatiť troma spôsobmi. Môžete zaplatiť na dobierku, môžete zaplatiť bezhotovostne tie peniaze, čiže nielen hotovosti v rámci dobierky, ale bezhotovostne. A potom ešte, keď chcem mať takúto starosť pri tom procese preberania, tak to môžete zaplatiť v rámci našej aplikácie cez platobnú bránu. Čiže týmito spôsobmi. Takže ak to správne chápem, vy máte svoje samostatné riešenie v rámci platobnej brány? Nie. Používame riešenie, samozrejme, platobná brána je väčšinou prevádzkovaná na nejakou finančnou inštitúciou. My finančnú inštitúciu zatiaľ nemáme vlastnú, čiže používame riešenie od tretej strany, čiže konkrétne na Slovensku je to platobná brána od ČSOB. Aké máte skúsenosti, respektíve čo si u vás ľudia najčastejšie vyberajú v rámci možností platby? Je to tá samotná platobná brána, alebo je to dobierka? Najviac je najvyuženejšie aktuálne v našom kmeni, lebo ešte takto, aby som to povedal globálne, u nás 60% zásielok je na dobierku, s tým, že časť z nich sú platené či už hotovostne, alebo bezhotovostne, či už u kuriéra, alebo na našich výdajných miestach. No a ide o to, že ten trend na slovenskom trhu je, že už tá dobierka postupne odumiera ako keby, a že tie čísla každý rokom sú nižšie. Aktuálne tie globálne dáta z tohto roka, čo máme prieskum, je, že už iba 40% zákazníkov nakupuje na dobierku, čiže zaplatí za zásielku až pri tom nejakom prevzatí. My to číslo máme o 20% vyššie, je to preto, lebo máme partnerov po celej Európe a máme ich aktuálne 33 000 ako Paketa grupa. Čiže u nás na zákazníci, ktorí sa nechajú doručiť prostredníctvom Pakety, tak samozrejme nakupujú aj na menej známejších e-shopoch, lebo tu ide o tú dôveru. Čiže keď to tak zjednoduším, tak máme dva typy e-shopov. Máme známe e-shopy, známe značky, ktorým dôverujeme, kde máme problém zaplatiť ich hneď pri nákupe. A potom máme tie neznámejšie e-shopy, voči ktorých máme nejaký možno pocit nedôvery. A vtedy väčšinou, a to musím sa priznať, a ja si volím nejakú tú bezpečnejšiu formu, a to je tá dobierka, že zaplatím až naozaj, keď mám ten tovar. Ale tu by som vám povedal, že možno vydefinoval nejaké zásady toho bezpečného nakupenia na internete, že človek, keď nakupuje, a teraz v tej druhej kategórii, pri tých menej známych e-shopov, tak je veľmi dôležité si pozrieť obchodné podmienky, možnosť vrátenia tovaru a samozrejme nejaké kontakty. Väčšinou podvodné e-shopy toto majú urobené veľmi zle. Čiže obchodné podmienky nie sú dobre definované. Potom možnosť vrátenia tovaru není dobre uvedená, prípadne niekde v zahraničí, že teda zákazník si to ani nepozrie vopred, ale potom zistí, že musím poslať na vlastné náklady tovar do Slovinska alebo do Grécka a podobne. Čiže samozrejme už niekedy náklad na vrátenie býva vyššie ako cena toho tovaru, čiže ten zákazník to ani nevráti na konci dňa. No a potom sú tie kontakty, že keď mám problém, komu sa dovolám. A častokrát oni tie kontakty nemajú zverejnené, už len napríklad to telefónne číslo, že tam nechajú len nejaký e-mail a podobne, na ktorý väčšinou vám nikto neodpíše. Čiže treba si určite tieto parametre skontrolovať. A ďalší, ten najjednoduchší parameter je, veľa Slovákov si pozerá pred tým samotným nákupom ten tovar a na cenovom porovnávači. Čiže si porovnávajú, kde to nákupy, a cenové porovnávače majú systém hodnotenia. Čiže vidíte, že
aké bol hodnotený už bývalými zákazníkmi ten e-shop, ktorí na tom e-shope nakúpili a prípadne aké komentáre k tomu nákupu dali. Čiže je nutné si aj tu pozerať, že OK, keď je o nejaký menej známejší e-shop, tak koľko ľudí tam nakúpilo predo mnou a ako boli spokojní. A potom následne si pozrieť tieto ďalšie možnosti. A keď sa ešte tak pozriem troška do budúcna, keď toto sme si už dodefinovali, tak tá dobierka už v západných krajinách skoro neexistuje. Dobierka na západných trhoch je po 2%, čiže 98% ľudí platí pri nákupe v tom procese na e-shope, čiže zaplatí cez platobnú bránu. To práve nadviažem na vás, že vy ste veľmi správne pomenoval tú situáciu, ktorá stále je, že ten veľký e-shop známy nemám problém zaplatiť, pri tých menších neznámych sa akosi zdráhame a chceme zaplatiť, až keď mi ten tovar príde. Ako možno prekonať túto bariéru pri týchto menších obchodoch? Čo by mali robiť? Tie malé e-shopy by mali dobre komunikovať, že prečo zaplatiť už počas toho nákupu. A teda, že sú dôverní. Čiže je to ako aj v bežnom malom obchode. Potrebujeme vyzerať dôveryhodne a odprezentovať tú dôveryhodnú zákazníku, že nám môže veriť, aby ten zákazník nám naozaj dôveroval a zaplatil aj v procese toho nákupu. Lebo keď zaplatíte v procese nákupu, tak ten tovar ešte nemáte doma. Čiže vkladáte nejakú tú pomyselnú dôveru a tomu e-shopu, že áno, nakúpil som, zaplatil som, mne už peniaze odišli z účtu, ale tovar mi príde na druhý alebo na ďalší deň domov. Jasne. Takisto určite sa chcem spýtať aj vás, tak ako som sa spýtal aj pána Čecha. Keďže máte napríklad partnerov v rámci výdajných miest, máte partnerov aj v rámci e-shopov, podľa čoho si týchto partnerov do spolupráce vyberáte vy? Takisto máte na to nejaký ten proces a ano. Možno keby ste nám aj zo skúsenosti z minulých rokov povedali, že či všetko funguje spoľahlivo, alebo sa tiež našli nejaké tie čierne ovce. Jasné. Našli sa čierne ovce, to je všade, tomu sa nevyhneme. Keď to zoberiem zo strany e-shopov, tak funguje to podobne ako na Glami. Alebo teda s paketom môže spolupracovať každý. Čiže môže sa jednoducho cez nás web zaregistrovať, následne ale prebieha schvaľovací proces. A my v rámci toho schvaľovacieho procesu firmu overujeme a zase tiež máme nejaký interný checklist, ktorý si skontrolujeme následne a tú registráciu toho e-shopu alebo toho partnera schválime alebo neschválime. Samozrejme stalo sa nám, že sme aj schválili e-shopy, ktoré boli podvodné, samozrejme bavíme sa v jednotkách kusov ročne. Že to je fakt, není ich veľa, čiže ľudia sa nemusia báť toho, že není to podľa mňa až také nebezpečné možno, ako sa zdá v rámci nejakých diskusí alebo podobne. Sú to fakt z našich 33 tisíc partnerov jednotky kusov ročne, ale akože nižšie. S tým, že nám sa párkrát stalo to, že e-shop poslal na miesto nejakého iného produktu úplne iný produkt a to sme nemali ako odhaliť až v tom procese, keď nám to zákazníci oznámili a samozrejme tým, že sa zákazník nevedel, že následne potom dovolal tomu partnerovi, tak volal nám, že čím s tým nevieme pomôcť. My už od začiatku sme veľmi etická firma, máme to aj v našich obchodných podmienkách pre našich partnerov, že pokiaľ zistíme, že teda partner zjavne koná nesúľadne s zákonom, tak my s ním pozastavujeme spoluprácu. Keď máme takéto podozrenie, nečakáme ani na nejaké vyjadrenie od polície alebo podobne, ale aj my ako dopravca sa vyhraňujeme od toho, aby sme nespolupracovali, neboli v tom reťazci, kedy zákazník býva oklamaný. Čiže ako náhle toto sa u nás stane, toho partnera ukončujeme v rámci spolupráce. Jasné. Mňa osobne napríklad aj veľmi zaujíma, že či si tieto blacklisty aj nejako vymieňate napríklad aj s inými spoločnosťami, aby ste sa informovali o tom, že teda kto je neseriózny a s kým radšej ukončiť spoluprácu. Funguje to takto? Priznám sa, že nevymieňame. Nevymieňame si tie dáta. Jasné. Poďme teda späť ešte k pani Milkovej a platobnej bráne, keďže je to naozaj veľmi, veľmi zaujímavá téma. Ja som sa napríklad dočítal, že vy ju dokonca poskytujete prvý rok zdarma. A aké vás k tomuto viedli dôvody?
No, jasné. Máme momentálne ponuku, ktorú už opakujeme druhýkrát, čo sa týka našej platobnej brány na rok zdarma. A hlavná myšlienka alebo filozofia za tým je tá, že nie sme veľkí fanúšikovia dlhodobých kontraktov, teda to niečoho, že by sme obchodníkov zavezovali k tomu, aby s nami pracovali dlhodobo, aj keď sa im čokoľvek nepozdáva, pretože my ako spoločnosť dôverujeme svojmu produktu. Tým pádom vieme, alebo teda chceme platobnú bránu aj na vyskúšanie ponúknuť práve na rok zdarma. A je to práve z toho dôvodu, že chceme našich obchodníkov podporiť v tom, aby si riešenie vyskúšali, otestovali, či im všetko funguje. A ak budú spokojní, tak samozrejme môžu s nami ostať aj naďalej. A teda toto je jeden z hlavných dôvodov, ale samozrejme túto ponuku platobnej brány na rok zdarma sme aplikovali aj s príchodom pandemickej situácie, pretože sme chceli existujúcim alebo aj vznikajúcim novým e-shopom pomôcť práve s rozbehom, aby sa nemuseli báť nejakých ešte dodatočných nákladov, teda okrem toho, že idú integrovať platobnú bránu, čo vyžaduje nejaké IT zdroje, tak taktiež by ešte museli za ňu platiť. Čiže toto bola ako keby taký ten podporný krok, ktorý sme sa rozhodli urobiť. A keďže je tu obchodníkov samozrejme veľmi populárna ponuka, tak s tým pokračujeme aj naďalej. Keďže vidím, že naozaj zákazníkov máte pomerne naozaj dosť, tá komunikácia tam určite aj prebieha. Dokážu vám napríklad aj títo obchodníci nejakým spôsobom pomáhať vylepšovať funkcionalitu tejto platobnej brány? Jasne, samozrejme. Určite aj na podnety mnohých z našich obchodníkov, ktorí sa rozhodli byť nielen lokálni, ale teda zasahovať aj zahraničné trhy, sa stále snažíme náš systém vylepšovať a síce napríklad ponúkať okrem hlavných platobných metód aj niektoré platobné metódy, ktoré sú populárne aj v zahraničí. Samozrejme, mnohé z nich vedia byť využiteľné tu na Slovensku. Napríklad metóda platby cez PaySafe, čo je teda nejaká bezpečná metóda online nakupovania s použitím predplatenej karty, ktorú je možné kúpiť napríklad v akomkoľvek fyzickom obchode. A tam počas takejto platby nie je nejaká potreba zadávania veľa osobných údajov zo strany zákazníka. Čiže sa to považuje za veľmi bezpečný a samozrejme spôsob platby, kde je zachovaný najvyšší level zákazníkovho súkromia. A taktiež samozrejme, čo sa týka zahraničných trhov, tak napríklad ponúkame online bankové prevody v Nemecku prostredníctvom platobného riešenia Gyropay. Čiže toto sú mnohé také produkty, ktoré sme pridali hlavne, keď sme cítili, že mnohí naši obchodníci nechcú byť iba lokálni. A taktiež sme sa snažili rozvíjať aj v technickom smere a síce v nejakom ďalšom zjednodušovaní platobného procesu. A síce napríklad okrem klasických platieb kartou sme pridali na našu novú platformu aj podporu Apple Pay platieb. Čo teda znamená, že ako možno všetci Apple používatelia veľmi dobre vedia, že z akéhokoľvek zariadenia sa dá platba vykonať prakticky na dva kliky. Že je to veľmi rýchly spôsob zaplatenia, keďže v Apple zariadení už má daný používateľ uložené svoje dáta. Veľa sa napríklad hovorí aj v rámci platby cez online o tzv. Automatizovaných platbách. Mohli by ste nám možno aj našim divákom bližšie vysvetliť, že o čo konkrétne ide? Jedná sa o typy platieb, kde, ako sme už aj spomínali, že je to pre zákazníka veľmi, veľmi jednoduché uskutočniť celkový proces platby online. A síce napríklad môžem počiarknúť okrem teraz spomenutého Apple Pay, kde už vykonáte platbu naozaj iba na dve kliknutia. A sa jedná aj o opakované platby, takzvaný recurring, čo znamená, že keď už raz si zákazník u obchodníka uloží kartu a dovolí mu nejakým spôsobom na pravidelnej báze mu strhávať peniaze, tak potom obchodník môže či už na týždennej, mesačnej báze
tieto vlastne prostriedky zákazníkovi strhávať. To je veľmi dobre uplatniteľné pri obchodných modeloch, kde práve na týchto opakovaných platbách je založený celý e-shop, napríklad istá forma predplatného časopisov, alebo aj mnohé iné spoločnosti toto môžu uplatniť. A takisto možno by som ešte vypichla takzvané inkasa. To iste všetci dobre poznáte, najmä z platieb spoločnostiam, ako sú elektrárne alebo teda mobilné mesačné platby za mobilné zariadenie. Čiže toto je tiež istý spôsob automatizácie, aj keď to nie je práve platba kartou, ale jedná sa skôr o to, že zákazník dá súhlas na opakované spracovanie platby prevodom svojmu poskytovateľovi. Ja by som sa opäť spýtal, ako bežný radový občan pri automatizovaných platbách, je to bezpečné? Nestane sa, že mi niekedy strhnú viac peňazí, ako majú? Samozrejme, najťažnejšie otázky. Samozrejme, aj pri automatizácii platieb sa uplatňujú práve tie princípy bezpečnosti, ako som už spomenula, a síce, že zákazník, ak aj raz zadá napríklad svoje kartové údaje, tak obchodník k ním nikdy nemá prístup. Práve toto zadanie kartových údajov v prostredí zabezpečenej platobnej brány je vlastne výsledkom tohto zadania je iba nejaká forma tokenu alebo teda unikátneho čísla, prostredníctvom ktorého si obchodník vie platby zautomatizovať. Čiže nikdy to nie je tak, že keď už raz zadáte svoje osobné dáta, tak obchodník s nimi vie manipulovať, že tam stále platia a uplatňujú sa tie princípy, o ktorých sme diskutovali. Pán Čech, vás by som sa chcel spýtať. Myslíte si, že e-shop s platobnou bránou je pre zákazníka atraktívnejší ako e-shop, ktorý túto platobnú bránu nemá? Podľa mňa áno, pretože bylo by pro mňa podezřelé nakupovať na e-shopu, ktorý nemá platební bránu. Je to v dnešní době standard a nedokážu si predstaviť, že bych vlastně kupoval něco a platil například převodem v dnešní době. Určitě takové e-shopy existují, ale ten nákup rozhodně není pohodlný, takže já vždycky platím, pokud je to možné, přes platební bránu. Komunikujete například aj vy s tými e-shopami, které združujete na stránke Glami.sk právě o takéto možnosti, jako je například možnost realizace platby cez platobnou bránu, případně nějaké iné metódy? Snažíte sa možno aj vy ich presviečať, aby z hľadiska bezpečnosti do tohto riešenia išli? Tak väčšinou naši partneři už platební bránu implementovanou mají, ale samozřejmě my s těmi našimi e-shopy komunikujeme a snažíme se ten uživatelský zážitek zlepšit i na jejich straně, takže pokud zjistíme, že uživatelé si stěžují na to, že v tom daném e-shopu není možné platit kartou, tak jim doporučíme implementaci nebo jiné platební brány. Keď sme pri bezpečnom nákupe, tak samozrejme nie je to len o počítači a internete, ale samozrejme už si každá moderná firma má dnes aj aplikáciu, či už cez obchod Play, alebo cez riešenia, ktoré ponúka iPhone. Možno taká prvá otázka teda je, keby sa vás niekto spýtal, že keď už idem cez Glami.sk, je bezpečnejšie ísť cez internet alebo cez vašu aplikáciu, ktorú už tiež zákazníkom ponúkate? Takhle, ja nejsem úplne bezpečnostný expert, ale jak náš web, tak naše mobilní aplikace sú stejne dobře, nebo sú stejne bezpečné. Aplikace má tu výhodu vlastne pouze v tom, že ten nákup dělá pohodlnější a vy můžete nakupovať z pohodlí svého gauče u oblíbeného seriálu a nemusíte sedieť do počítače. A obecně bych asi řekl, že možná o trochu bezpečnější bude ta mobilní aplikace, protože pro útočníka bude snazší vám e-mailem poslat odkaz na podvrženou webovou stránku, než vám do mobilu nahrát mobilní aplikaci. Takže vlastně asi ta mobilní aplikace bude bezpečnější, protože například aplikace na mobilní zařízení Apple jsou kontrolované právě společností Apple a oni tak trochu zaručují, že neobsahují žádný škodlivý kód. Jasne. Pán Jančo, spoločnosť Paketa takisto ponúka mobilnú aplikáciu, takže čo všetko cez ňu si ten zákazník môže vybaviť, alebo čo všetko vlastne ponúka? Jasne. Môže cez ňu odoslať zásielku, vrátiť zásielku, môže sledovať zásielku,
cez tú aplikáciu sa otvára Zbox, čiže ak si nechám doručiť do našej do nášho balíkomatu zásielku, tak to je jediný nástroj, cez ktorú sa človek je dostať k tej zásielke, čiže musí mať tú mobilnú aplikáciu, lebo tá mobilná aplikácia komunikuje cez smartfón s tým Zboxom. Čiže toto a potom samozrejme sú to notifikácie, kedy my komunikujeme s zákazníkom, keď vám povieme, ak ste si niečo objednali, že vaša zásielka už je pripravená k vyzdvihnutiu napríklad, prípadne vám tam pošleme heslo, alebo prípadne vám sem tam pošleme nejakú zľavu na dopravu, aby ste si odoslali zásielku. Jasne, to je veľmi lákavé. Každopádne spomínate Zboxy, to je ďalšia téma, ku ktorej by som sa chcel dostať. Možno tak na úvod, teda ak niekto nevie, čo sú tieto Zboxy, na čo slúžia a vlastne kde ich už možno v rámci Slovenska máte. Jasne, sú to schránky, ktoré už ľudia si myslím, že veľmi dobre poznajú. Aj na našom trhu sú už zavedené niektorými elektronickými obchodami na slovenskom trhu alebo prípadne našimi konkurentami, keď to tak zjednuším. Čiže jedná sa o schránky, do ktorých my doručíme zásielky a následne z nich si môže zákazník tú zásielku vytiahnuť, teda vyzdvihnúť, pardon. Aktuálne ich máme 40, tento rok avšak plánujeme ich mať 795 kusov a budú v každom meste obce na 1500 obyvateľov. A samozrejme, niekde ich bude aj väčší počet, ako napríklad, keď sa bavíme o Bratislave, tak samozrejme, nebudeme mať v Bratislave jeden kus, už len na samotnú predržálku ich máme zhruba nejakých 15 kusov a podobne. Čiže chceme naozaj tú sieť mať najširšiu. A samozrejme, nie sú to len tie Zboxy, ale ešte odbočím do výdrach miest, tak výdrach miest máme aktuálne cez 1300, do konca roka ich budeme mať 1500. Čiže o čo sa snažíme, tak snažíme sa o to, aby sme zákazníkom priniesli čo najkomfortnejší spôsob doručenia a teda tej slobody, aby oni si vybrali službu a samozrejme zároveň aj čas a miesto, keď tú zásielku vyzdvihnú, kedy im to ich čas dovolí. Takže v tomto, tento rok budeme určite najväčšie na slovenskom trhu, no ale keď sa znova vrátim k tým Zboxom, tak je to doplnková služba voči tým vydaným miestam, lebo tie vydané miesta sú otvorené zväčša, teda 70% je otvorené 6 dní v týždni, počas toho týždňa sú otvorených minimálne 8 hodín denne, a ten víkend samozrejme, tá sobota je skrátená. Kdežto ten Zbox funguje 24/7. Takže zásielku si človek môže prevziať, kedy mu to naozaj vyhovuje a samozrejme môže stať, že teda vydané miesto, ktoré vo vašom nejakom blízkom okolí, kde pracujete alebo bývate, není otvorené, lebo viete, že zajtra ste dlhšie v robote, tak si zvolíte doručenie do toho boxu napríklad. Čiže je to alternatíva voči tým vydaným miestam a voči tej časovej flexibilite. Nedá sa mi nespýtať v rámci tých Zboxov, či sú náročné na obsluhu, keď už tam prídem, že či to je nejak jednoducho si viem ten balíček zobrať, lebo to častokrát tiež môže niekoho odradiť, alebo respektíve majú taký rešpekt pred tým. Naše boxy sú veľmi jednoduché. Ešte by som určite spomenul to, že sú veľmi jednoduché na inštaláciu a fungujú na solárny panel, čiže sú energeticky sebestačné, nepotrebujú žiadnu prípojku do elektrickej siete. No a tá komunikácia, my sme si vedomí toho, že nie sme v tomto pre každého. Sme pre zákazníka, ktorý má smartfón a ktorý vie pracovať s mobilnými aplikáciami. Čiže si stiahne našu aplikáciu a už potom samozrejme, keď toto máte, tak to je veľmi jednoduché, lebo tá aplikácia vás vyzýva, že teda si musíte zapnúť Bluetooth, lebo otvorenie toho boxu, alebo tá celá komunikácia cez smartfón voči tomu boxu je cez Bluetooth rozhranie a následne, keď si zapnete, tak si už len kliknete na tlačítko otvoriť zásiel, akože otvoriť box, aby ste si akože zásielku prevzali. A to je vlastne všetko. Takže je to veľmi jednoduché, ale musíte mať smartfón a musíte byť troška, nechcem povedať, že zdatnejší, ale musíte vedieť používať aplikácie. Jasné. Takže je to takisto z hľadiska bezpečnosti úplne bezpečné, ako tam asi nepríde nejaký újo a my to tam vyberie, toto niečo nehrozí. Takto, ono, ja by som ešte, keď sa bavím od toľko tej bezpečnosti, tak či už platobné brány, tak to sú inštitúcie, ktoré sú, keď to tak zjednúším, najviac certifikované, či už z pohľadu bezpečnosti alebo aj z iných uhlov.
Čiže určite platobným bránam, a to je či už teda všetkým, ktoré sú na trhu, ľudia môžu mať 100% dôveru a potom aj k nejakým mobilným aplikáciám. Už mobilné aplikácie, keď ich vkladáte, a to je jedno, či už na obchod pre Android užívateľov, pre Apple užívateľov, tak musia prejsť nejakou certifikáciou. Oni sú kontrolované, že či splňajú X kritérií, čiže každá aplikácia, ktorá je k stiahnutiu, už generálne je bezpečná. Čiže a takisto pri webových stránkach, tak už väčšina aj internetových obchodov musí spĺňať nejaký bezpečnostný štandard. Ak náhodou ten certifikát nový nemá, to je HTTPS, ktorý musia mať, tak už aj internetový prehľadač, ktorý používate, vám vyhodí informáciu, že vstupujete do nebezpečného prostredia. Čiže toto už si myslím, že každý z e-shopov má vyriešené. A potom ďalšia bezpečnostná, nejaké pojitko je GDPR, kedy každá jedna firma musí informovať o tom, ako nakladá s datami. A toto je tiež dobre si kontrolovať v petičke e-shopu, že teda ako nakladá s osobnými údajmi ten e-shop. A samozrejme, aj naša spoločnosť, aj veľa iných spoločností si necháva robiť audity externých spoločností a samozrejme my ako poštový podnik sme preverovaní, takže či už náhodnými kontrolami alebo nejakými inými kontrolami, takže toto zasa ľudia môžu mať dôveru z inštitúcie, ktoré podnikajú na tomto trhu. Jasné. My sme, tak povediac, na konci našej dnešnej relácie, ale predsa by som sa ešte každého z vás chcel spýtať jednu otázku a začnem vami, pani Milková. Doba praje tomu, aby teda ľudia nakupovali cez online priestor. Ako by teda tie online nákupy mali v budúcnosti vyzerať? Aby sa, poviem príklad, väčšina ľudí nebala toho nakupovania, aby sa cítili bezpečne a hlavne, aby mali tú dôveru. Nech sa páči. Prepáčte, mierne ste mi sekli online spojenie. Mohli by ste iba zopakovať? Jasné, skúsim ešte otázku zopakovať raz. Keďže doba praje zvýšeným nákupom cez e-shopy, teda celkovo cez online priestor, tak moja otázka teda je taká, že ako by tie online nákupy v budúcnosti mali vyzerať? Aby, poviem príklad, väčšina tých ľudí rada nakupovalo cez online priestor, aby sa cítili bezpečne, aby verili. Poviem príklad teda, či už tej platobnej bráne, či tým doručovateľom. Ako si vy tú budúcnosť predstavujete? Tak z môjho pohľadu určite by to malo byť tak, že zákazník by si vždy mal vedieť vybrať platobnú metódu práve podľa svojho vkusu. Lebo samozrejme, ak je niekto zvyknutý práve na nejakú konkrétnu platobnú metódu, že napríklad nedôveruje príliš platbe kartou, ale má rád online bankové prevody, tak mal by mať tú možnosť, lebo aj to práve zvyšuje ten pocit bezpečnosti zákazníka, že to, na čo je zvyknutý a to, čo mu dôveruje, práve tam väčšinou zaplatí aj najrýchlejšie a najochotnejšie. A samozrejme, čiže správna platobná brána by mala pokrývať čo najviac spôsobov platby, či už pre obchodníkov pôsobiacich lokálne, alebo aj celoeurópsky, prípadne celosvetovo. A áno, ten proces nákupu by mal byť čo najrýchlejší. A síce ten počet možno krokov v platobnom košíku by sa aj každý online obchodník mal snažiť čo najviac znižovať, aby zvýšil pohodlie svojich zákazníkov. Platobná brána by mala byť len jednou časťou tohto jednoduchého a rýchleho procesu. Ďakujem. Pán Ček, nech sa páči. Môžu vás ešte poprosiť jedno o zopakovanie otázky, ja sa omlúvam. Jasné. Moja otázka takisto rovnaká aj na vás. Ako by podľa vás mali vyzerať online nákupy v budúcnosti, aby väčšina ľudí sa cítila bezpečne, aby boli teda ochotní platiť cez platobné brány alebo iné metódy bez obav a celkovo, aby dôverovali tomuto spôsobu nakupovania? Určite. Vše by mělo být bezpečné, dobře komunikované, velmi transparentní, jednoduché a rychlé. Vlastně to je asi to, co by mě nejvíc zaujalo. Děkuji. Pane Jančovi, to můžete uzavřít, nech se páči.
Ja si myslím, že tá budúcnosť už je tu. Že keď sa pozrieme na tých najväčších hráčov, ktorí pôsobia na tom trhu e-commerce na Slovensku, tak keď sa pozriete, ako fungujú, určite veľká časť z nich na vás skáče každú chvíľu s reklamou, tak ich nákupné procesy sú už veľmi optimalizované a ponúkajú či už veľa možností dopravy, veľa možností platieb. Čiže ja len poviem, že musia aj tie ešte aktuálne menej známe e-shopy, ako sme si ich zaškatulkovali, tak prejsť na rovnaký model a hlavne, čo je ale dobre, tak generácia 55+, ktorá nenakúpala na internete, lebo mala voči tomu nedôveru a podobne, tak už začal nakupovať. A ja to vidím aj na svojich svokrovcov, kedy nenakupovali moc na internete, tak začali a používajú aj platobné brány. Čiže ja si myslím, že tá veková skupina 50+, nemala problém ani tak nakupovanie na internete, ale aj ako takú vieru voči bankovým inštitúciám a voči tej karte a voči tým už novým technológiám a spôsobom platby a podobne. Čiže ja si myslím, že korona tomu nahrala a veľa ľudí už aj v tej kategórii 55+, ktorá tomu nedôverovala, tak sa to zlomilo a mňa veľmi prekvapilo, keď sa sem tam stretnem s zákazníkmi a zákazníci majú okolo 80 rokov a tí nakupujú na internete, platia cez platobné brány a je to krásne, no, že už aj títo ľudia tomu dôverujú a idú s dobou. Ľudia majú smartfóny. Ja si myslím, že tento rok tiež bude rokom, kedy to všetci vieme. Určite príde nejaká ďalšia vlna po dovolenkách, lebo je nejaká miera zaočkovanosti, čísla nás pravdepodobne nepustia a zasa budeme žiť v nejakom medzinovom režime a zasa pravdepodobne budeme nútení nakupovať v niektorých prípadoch viacej online ako offline a pevne verím, že túto možnosť obchodníci využijú a budú komunikovať tú dôveru voči či už svojej značke, platobné brány a tak ďalej, tak ďalej, tak ďalej. Čiže máme čo robiť, ale pevne verím, že a v tom dobrom trende, ktorý bol doteraz, budem pokračovať. A slovenský zákazník sa naučia nakupovať na internete a určite je to bezpečné. Tak, pán Jančo, ja vidím z vašich odpovedí veľký optimizmus, takže ja teda pevne verím, že aj tí ostatní ľudia budú to tak vnímať optimisticky ako vy. Každopádne, chcel by som ešte raz veľmi pekne poďakovať mojim dnešným hosťom za ich odborné názory a stanoviska. Takže veľmi pekne ďakujem Karin Milkovej zo spoločnosti Traspay, pánovi Ondrejovi Čechovi zo spoločnosti Glamy a pánovi Jančovi zo spoločnosti Paketa, že prišli dnes do štúdia. Ja verím, že túto zaujímavú tému si ešte niekedy spolu rozoberieme a možno opäť prinesieme nejaké nové a zaujímavé čísla. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť. Pevne verím, že sme vám priniesli troška viac svetla do tejto ešte možno pre niekoho zložitej problematiky, takže pevne verím, že naozaj sa necháte inšpirovať dnešnými tipmi a návrhmi a takisto budete využívať online nákup vo väčšom rozmere. Prajem vám ešte pekný deň. Dovidenia. Získajte exkluzívny obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My diskutujeme. Viac informácií na myregióny.sk.